Povedzme si teda, čo je nové v QGIS 3.18. Ešte teda v rýchlosti stručne o mne, že pracujem teda, ako Peťo spomínal, vo firme Lutra Consulting. Sme taká malá firma, robíme služby okolo open source GISov. Vlastne je to vývoj QGIS samotného, rôzne rozšírenia, migrácia, podpora školenia, kompletné takéto služby. A v poslednom čase sa dozvenujeme aj výrobe nástrojov vlastne na mobilné mapovanie, synchronizáciu a všetky tieto veci s tým spojené. A venujeme sa takisto webovým mapám a vlastne čomukoľvek, čo sa tak nejak týka GISu a softvéru. Takže bez ďalšieho naťahovania. A aký je plán vydávania nových verzií? Tu je vlastne taká časová os. Vlastne každé 4 mesiace vychádza nová verzia. Nech sa deje, čo sa deje. Tu vlastne sa zhruba nachádzame kúsok predtým, než vyjde vlastne tá verzia QGIS 3.18. Teda budeme sa rozprávať o tom, že čo táto verzia prinesie. Tu možno už len doplním, že okrem jakoby, týchto klasických verzií vlastne raz za čas vzniká tzv. Long-term release verzia, ktorá je doporučená pre tých, čo sú povedzme konzervatívnejší a nechcú tak často zmeny, a tá je vlastne podporovaná dlhší čas než obvykle. Takže vlastne obvykle je to tak, že napríklad tuto v októbri tá verzia 3.16 bola vydaná a potom od februára sa vlastne stáva tou dlhodobejšie podporovanou na ďalší rok. A do nej vlastne potom už iba pribúdajú nejaké opravy chýb, ale nemení sa tam žiadny ten interfejs a podobne. Tak na rozohriatie poďme sa pozrieť, čo tam máme nové v kartografii. Takže jedna z vecí je tzv. Merge Feature Renderer, ktorý sa dá použiť na čiary a polygóny. Tuto vlastne vľavo môžete vidieť, ako to vyzerá, že keď mám takto niekoľko samostatných čiar a keď ich renderujem, tak treba z tuto vznikajú také nejaké nepekné artefakty. Čo vlastne tento Merged Feature Renderer robí, že akékoľvek čiary alebo polygóny, ktoré sú vlastne takto napojené na seba, tak ich vlastne pred tým samotným kreslením zlúči, takže potom vlastne akékoľvek artefakty tohto typu odpadajú. Môže sa hodiť niekomu na také špeciálnejšie renderovanie. Toto je legenda pre rastrové vrstvy, snáď poteší tých, čo robia s rastrami. Vlastne až doteraz vždycky, keď ste mali nejaký raster, povedzme klasifikovaný, tak ste tu mali v tej legende vypísané, dajme tomu 3, 4, 5, alebo koľko ste mali kategórií. A boli to samostatné farby, nebol to takýto prechod. Takže teraz vlastne už v tejto novej verzii sa bude dať tá legenda vlastne zobraziť takto. Takisto aj pre ten print layout. A tu sú potom všelijaké ďalšie možnosti nastavenia, či to má ísť od najnižšej hodnoty po najvyššiu, alebo naopak. A rôzne ako úprava tej šírky, výšky a tak ďalej. Ďalšie vylepšenie legendy je tu pre tých, čo používajú automaticky generované kontúry z rastru. Takže to teraz vlastne tam, myslím, nebola tá legenda vôbec žiadna pre tie kontúry, že ale teraz už vlastne dá sa tam tá legenda pridať, buď takéto obyčajné čiarky, alebo vlastne dajú sa tam nastaviť aj akékoľvek krivoľaké čiary pre lepší efekt. Potom tu máme vlastne dynamické vektorové obrázky s parametrami. Funguje to vlastne tak, že
Ak máte nejaký vektorový obrázok, ktorý chcete používať v mape, dajú sa do neho vložiť parametre a tie potom pomocou nejakých výrazov v QGIS-e sa dajú nahradzovať. Takže keď tuto mám nejakú tabulku tých objektov 1, 2, 3, tak vlastne tie jednotlivé časti toho obrázku sa nahradzujú podľa tých výrazov. Máme tu potom pridávanie dynamických textov do print layoutov. Tie dynamické texty sa vlastne dali už pridávať aj kedysi, akurát vlastne človek si musel vytvoriť obyčajný text, to je vlastne toto tu, to textové políčko, a potom si tam zadať tú expression. Ale teraz je to vlastne jednoduchšie v tom, že vlastne také bežné veci typu aktuálny dátum alebo podobne sa tam sú vlastne preddefinované a človek teda nemusí veľmi hľadať, ako sa to tam zadá cez nejaký vzorec. Ďalej tu máme novinku v podobe zdieľania štýlov v QGIS-e. Tuto vľavo tento screenshot je vlastne z prehliadača. Je to táto tu stránka, ktorú som si teraz zakryl. Je to plugins.qgis.org/styles a tam vlastne užívateľia začínajú zdieľať svoje štýly alebo tie farebné prechody a podobne. A do QGIS-u sa vlastne pridalo do Style Manageru takéto tlačítko, na ktoré keď si kliknete, tak sa otvorí tá stránka, takže netreba si to pamätať. A dá sa to vlastne vyvolať. Dá sa jednoducho aj prihlásiť sa tam a uploadovať tam vlastné štýly. Takže ak máte nejaké zaujímavé štýly, tak určite neváhajte. Poďme sa pozrieť ďalej na mapové nástroje. Toto je vlastne vec, ktorú sme robili v našej firme. Pridanie kontextového menu pre selekciu. Ak mám prípad taký, že mám niekoľko poligónov cez seba alebo bodov cez seba a potrebujem vybrať iba jeden, predtým to bolo náročné jeden vybrať. Teraz vlastne na kliknutie pravého tlačítka dostanete menu a dá sa vlastne vybrať ten, ktorý chcete. Podobne to už predtým fungovalo aj s nástrojom na identifikáciu, ale vlastne teraz už je to možné aj s nástrojom na selekciu. Ďalší taký nástroj pridaný je na škálovanie vektorových objektov. Tuto je vlastne tá ikonka toho nového nástroja, ktorý môžete nájsť v toolbare. A je to vlastne o tom, že kliknete na nejaký objekt, môžete ho zväčšovať, zmenšovať, dá sa vlastne numericky nastaviť, ako moc sa má naškálovať. Dobre. Potom v nástroji na identifikáciu taká novinka je, že dajú sa skryť odvodené atribúty. Toto, ak sa pozriete vľavo na tom screenshote, je tu nejaká identifikovaná fičúra, a ktorá má takéto 4 atribúty, ale vlastne je tam kopec ešte všelijakých ďalších akoby odvodených atribútov, ktoré tam QGIS pridáva, typu, že na aký vertex sa kliklo a podobne, ktoré sú často praktické, ale keď človeka nezaujímajú, tak môžu zaberať zbytočne veľa miesta, takže to sa dá teraz skryť v tom toolbare. A už vlastne tie výsledky sú o mnoho stručnejšie. No, potom tu máme rôzne vylepšenia užívateľského rozhrania.
Na tomto pracoval môj kolega Peter Petrík, že toto okno vľavo vlastne ukazuje, ako to bolo doteraz, že vlastne ak si všimnete, keď sa hýbe tá mapa, tak vlastne po pohnutí, keď sa prekresluje, tak sa vlastne stratí, je tam iba biele okno a až potom zase naskočí, čo je také často nepríjemné na pohľad. Tuto vpravo vlastne vidno už akoby tá vylepšená verzia, kedy vlastne tam celý čas zostane tá pôvodná mapa a to používanie je také plynulejšie. Je to taká drobnosť, ale môže to pomôcť. A potom rôzne také drobnejšie zmeny typu, že dajú sa nastaviť manuálne hranice projektu. Takže ak napríklad máte nejakú mapu pozadia, ktorá je na celý svet, ale vlastne fungujete iba niekde na takom malom území, tak sa dá vlastne explicitne v nastaveniach projektu povedať, že toto je tá moja hranica, a takže keď si aj kliknete na tlačítko, že zazumovať na celý projekt, tak sa vlastne použije iba tá definovaná hranica. Prehľadová mapa sa dá približovať, oddeľovať kolečkom na myši a tak ďalej. Potom, keď sa pozrieme ďalej na Processing Toolbox, tak tam sú rôzne nové algoritmy. Jeden je taký, že na exportovanie informácií o vrstvách, že vlastne vytvorí to taký report, odkiaľ sa ťahajú aké mapové vrstvy. Prípadne toto je, myslím, export jednotlivých mapových objektov, treba z bodov alebo polygónov do Excelovej tabulky. Môže sa niekomu zísť. Takisto export do DXF je teraz už aj ako algoritmus v Processing Toolboxe, takže sa dá prípadne napojiť na rôzne ďalšie algoritmy. A ďalší z kolegov v Lutre robil vlastne na podpore algoritmov pre tie mesh sieťové vrstvy. Takže tam je ako rasterizácia, vytvorenie kontúr, exporty a tak ďalej. No, ďalej by som sa chcel trošku povenovať mračným bodom. Iba tak veľmi v rýchlosti vlastne, ak niekto s mračnými bodov ešte nerobil alebo nevie, o čo ide, je to vlastne taký stále populárnejší typ dát, takých surových dát. Bežne sú teda buď z lidarových senzorov, keď sa vlastne lidarový senzor namontuje typicky na lietadlo, polieta sa nejaká oblasť, tuto vlastne vľavo vidíme ten lidarový senzor a pri ňom ešte kameru. A vlastne ten senzor strieľa laserové paprsky a to, čo sa vlastne odrazí, tak to sa spracuje do bodov v 3D priestore. Z tých senzorov ide vlastne ohromné množstvo bodov, ktoré majú teda tú 3D pozíciu a ešte rôzne ďalšie atribúty, trebárs tú intenzitu, odrazu a podobne. Je tam niekoľko, v podstate také dva populárne formáty, ktoré sú plus minus ekvivalentné LAS a LAZ. Ten LAZ je vlastne komprimovaný, čo sú také ako štandardy. No a prečo o tom rozprávam? Snáď väčšina z vás zachytila, že vlastne UGKK pracuje už nejaké zo 3 roky na laserovom skenovaní Slovenska. Myslím si, že je to taká veľká vec, pretože človek sa vlastne dostáva k dátam, ktoré majú obrovskú hustotu, ide o nejakých 20 až 40 bodov posledného odrazu na meter štvorcový. Keď si predstavíte, sú aj veľmi presné, zhruba 10 cm tam
aj ako horizontálne, aj vertikálne. Toto je link, ak by sa niekto chcel pozrieť na to a ešte o tom si nič neštudoval. Podstatné je, že vlastne tieto data sú poskytované zdarma. Dajú sa buď stiahnuť aj z webu UGKK, alebo dá sa k ním zájsť s harddiskom a nahrajú vám gigabajty týchto dát. Je toho naozaj veľa. Na tejto mape vlastne vidno, ktoré oblasti už sú spracované. Tie ďalšie sa ešte snímkujú a spracovávajú. No a my sme sa vlastne rozhodli, že by sme chceli pridať podporu mračným bodov do QGISu, takže sme spravili takú veľkú crowdfundingovú kampaň ešte s ďalšími dvoma firmami, North Road z Austrálie a Hobu z Ameriky. A tá kampaň bola úspešná a vlastne cieľom bolo teda mať podporu na čítanie tých dát a ich vizualizáciu. Takže dostali sme sa vlastne do stavu, že môžete zobrať taký ten LAS súbor, hodiť ho do QGISu a QGIS ho normálne načíta a dá sa vlastne renderovať niekoľkými štýlmi, buď podľa nejakého jedného atribútu, podľa klasifikácie alebo podľa farby bodov, ak teda tie body majú priradenú aj farbu. No a takto to zhruba vyzerá. Toto je taký môj obľúbený testovací dataset z Trenčína. Odkiaľ pochádzam, tu je Trenčiansky hrad, tu je hlavné námestie. Toto vlastne, na čo sa pozeráme, je klasifikované mračnou bodou. Tuto vpravo vlastne môžete vypnúť aj tie jednotlivé triedy, takže vlastne tuto tie červené sú nejaké budovy, zelené je vegetácia, vysoká, stredná, nízka, hnedá je zem a potom sú tam ešte nejaké ďalšie kategórie. To vlastne by som pripomenul tiež, že mračnou bodou z UGKK je aj klasifikované, aj ak sa nemýlim, manuálne verifikované, takže je to veľmi kvalitné. Tuto je ďalšia možnosť, ako vizualizovať to mračnou bodou podľa atribútu. Tentokrát vlastne tam zobrazujem výškový atribút, takže vlastne tu vidíme, že mesto je dole a hrad je hore. Použil som, zdá sa, tú škálu trošku naopak, než by sa malo, ale to je asi jedno. A toto je teda všetko zobrazenie v 2D, ktoré sa dá kombinovať s hociakými ďalšími mapovými podkladmi, ako poznáte. Dá sa vlastne obklikávať tam budovy, čokoľvek. No, tak toto potom vyzerá, keď si otvoríte 3D pohľad. Ten má vlastne tiež tie isté možnosti ako 2D zobrazenie, s tým, že tu máme ešte také akoby 3D shadeovanie, ktoré lepšie nám dáva lepšiu predstavu o tých detailoch. Takže tuto vľavo vlastne je to zase zobrazené podľa klasifikácie, a vpravo je to podľa toho atribútu, podľa výšky. Ešte tá tretia možnosť vykresľovania mračných bodov je vlastne podľa tej pôvodnej farby. Toto je nejaký dataset zo Švajčiarska, kde vlastne tie body boli aj ofarbené, takže sa dajú aj takto zobraziť. Čo je tiež fajn, že vlastne keď mám teda klasifikované mračnou bodou, tak vlastne ja si môžem selektívne vyberať iba niektoré kategórie, ktoré chcem zobraziť. Takže napríklad túto vľavo som si dal zobraziť iba zem, zase tu vpravo iba budovy a v strede budovy a túto vpravo iba vegetáciu, vysokú, strednú, nízku. Potom tieňovanie v 3D vlastne toto vľavo hore je bez nejakého ďalšieho tieňovania,
ale ako vidíte, že tam sa stráca v celku veľa detailov, takže k tomu sme spravili podporu tieňovania. Toto tu vľavo dole, keď je tieňovanie zapnuté, tak hneď je tam o mnoho lepšie vidieť nejaké detailíky a takisto sa tam vytvárajú také siluety tých objektov, takže treba z tie stromy je lepšie vidno, kde začínajú, končia tak, zatiaľ čo tu je to taká jedna machula. Máme vlastne spravené aj vrhanie tieňov z nejakého zdroju svetla, ktoré dáva zase trošku iný efekt, prípadne jedno s druhým sa dá skombinovať a získate niečo také, ako je tu potom vpravo dole. Dá sa s tým celku pekne hrať. No a teda to vykresľovanie mračných bodov by malo plus minus fungovať a dúfame, že teda v ďalších verziách sa dostaneme aj k ďalším funkciám ako procesovanie mračných bodov. Ešte tam máme popridávané nejaké nové funkcie v 3D-čku, napríklad nový mód vlastne na navigáciu, lebo ten, ktorý sme tam mali doteraz, taký a la Google Earth, ten bol fajn, ale na prehliadanie mračných bodov to už nestačí. Takže kolega pridal vlastne takýto mód akoby na lietanie alebo pohyb, ako človek môže byť zvyknutý z takých 3D hier a tým pádom tu sa trebárs môžem pekne prechádzať a pozrieť si túto hodinovú vežu v Trenčíne úplne z takéhoto detailu, čo predtým by bolo také komplikovanejšie. Ďalšia z noviniek je, že objekty v 3D sa dajú ofarbovať podľa atribútov, takže nie už iba jedna farba pre všetky objekty, ale dá sa nastaviť vlastne nejaký vzorec a rôzne tie objekty farbiť, treba podľa typu. A potom asi také posledné zaujímavé vylepšenie, že dá sa kamera nastaviť aj ako nielen s perspektívnou projekciou, ale aj s ortografickou, neviem, jak je to správne, na ktorú sú ľudia zvyknutí, treba sa skedol. A potom rôzne, vidím, že už začínam preťahovať, tak čo sa ide nezmestilo, podpora pre databázu HANA od firmy SAP. Takže ak treba sa takú databázu používate, tak môžete už aj z QGISu. Čo som chcel ešte zmieniť, že vznikla podpora na skryté vrstvy v projekte, čo neviem, či teda všetci ocenia. Každopádne môže sa v budúcnosti stať, že vám niekto pošle projekt, kde budete vidieť nejaké data, ale nebudete vidieť tie vrstvy, tak môžu byť skryté, ale tak to je. A nejaké ďalšie vylepšenia. No, teda QGIS 3.18 je za dverami. Okrem toho, čo som spomínal, tak je tam ešte množstvo opravených chýb a rôznych optimalizácií a drobných vylepšení, ktoré by sa tu ani nedali všetky spomenúť. To množstvo práce, ktoré išlo do tej novej verzie, je ohromné. A teraz vlastne najbližšie týždne bude prebiehať také intenzívne opravovanie chýb predtým, než tá nová verzia vyjde v polovici februára. Takže ak by mal niekto záujem pomôcť a pridať sa do úsilia s testovaním a opravovaním chýb, tak doporučil by som pozrieť sa na stránku QGISu. Dá sa stiahnuť QGIS vlastne taká ako vývojárska verzia. Tuto je to QGIS Full Dev. A tu, keď si stiahnete, tak vlastne dostanete inštaláciu toho, ako QGIS vlastne tá vývojová vetva, ako vyzerala vlastne včera. Takže budete tam mať všetky vlastne tie novinky
A ak treba narazíte na nejaké problémy, tak ich môžete nahlásiť a je vlastne veľká šanca, že niekto tie chyby ešte opraví a vlastne potom v konečnom release tie chyby nebudú. No a to je odo mňa všetko, takže ďakujem za pozornosť.